Vážení občania, brigádnici a všetci, čo sme sa tu zišli. Za posledné dni sme si vytrpeli to, čo by sme určite neprijali žiadnemu, ani tomu najväčšiemu hlavnému nepriateľovi.
keďže všetci, ktorí sa tu zišli, ktorí sú tu, tak určite sú veľmi unavení. Je to obrovský nápor na naše fyzické a psychické síly. Vďaka iniciatíve Modrého anjela sme dnes pripravili takú malú náplasť, aby sme si trošku oddychli, trošku načerpali nových fyzických a psychických síl. Tak sme zorganizovali tento večer vďaka polovníckému združeniu z Bielej skaly. Tu máme pripraveného pečeného diviaka. Toho diviaka nám upiekli na papierničke, takže ďakujeme tým pádom aj papierničke. A aj samozrejme polovnému združeniu. A chcel by som u nás privítať dvoch hudobníkov, ktorí nám tu spestria trošku tento večer, a je to Jakub Petraník a Jirku Žoravec. Takže ďakujeme týmto pánom, že nás prišli trošku potešiť do tejto smutnej doliny, ale verím, že tak ako aj doteraz bolo, ako sme tu mali možno všetci vidieť, tak dáme hlavy hore a postavíme tu obec na novo. Takže poďme na to. There's an angel contemplates my fate. Didn't know the places where we go when I create those. Yeah, 'cause I have been told that salvation and the rings of hope. So when I lie in my bed, thoughts running through my head, and I think life is dead, I'm a loving angel. Don't break me when it comes to God. She won't forsake me. My wife calls me dreamer. Zapiam jej posledný host. Nech krásnym životom prejde deň na ku kolíske príde. Chystá sa urieknúť zlom. Nech mladá 100 rokov drieme. Spí stále krásna. Nepúzdá sa, že dlho sní. Vystačí málo, jediný.